Ako na to? Maličká rada robí veľkú zmenu. Začnite si na živote iných ľudí a v realite, kde sa nachádzate v okolí, všímať znaky toho, že je to možné. Vo väčšine prípadov chcú ľudia viacej tej finančnej slobody alebo viacej vnútornej voľnosti, tak je jednoduchý spôsob, ako si môžete pootvoriť dvere toho, aby tá prosperita viacej prichádzala do vašej cesty. Keď kráčate parkoviskom, všímajte si len drahšie auta, len tie luxusnejšie, len tie prémiovejšie. Dávajte im pozornosť, aha, tu je takéto auto, tu je takéto. To je znak toho, že ľuďom sa darí, že tá prosperita je okolo. To neznamená, že pohrdáte lacnejšími autami, alebo že neexistujú. No neexistujú, ich súčasť života je úplne normálna a prirodzená, ale vy vašu pozornosť dávate presne smerom, ktorý obsahuje tú vašu budúcu realitu. Vidíte drahšiu kabelku, uvidíte upraveného človeka, uvidíte pekne oblečeného človeka, na ktorom je zjavné, že si dal záležať, ako zladí svoje oblečenie. No teraz to rozprávam v čiernych teplakoch a čiernom tričku, ale chápete pointu? Alebo stretnete osobu, ktorá má veľmi dobrú prácu, aj dobre platenú a baví ho život, tak si ju vezmete ako príklad, začnete to oceňovať. Začnete mať vnútornú radosť a vďačnosť za to, že to len existuje. Alebo tu ich teraz nie je vidno, alebo sú tu palmy, ja zbožňujem palmy. Iba tak oceňujem palmy, aké sú nádherné. Hľadám vždy v mojom živote akúkoľvek možnosť, kde môžem vložiť to ocenenie toho, že tá vec alebo to niečo existuje. Či je to aj len zvieratko, alebo vlastnosť človeka, alebo jeho práca. Alebo je to priamo tá palma, priamo tá strelice, priamo to krásne auto, priamo to krásne ubytovanie. Oceňujem, pretože kam smerujete vašu pozornosť, to v živote rastie. A život ste vy. Vy ste stredobod tej reality. Podľa toho, čo budete krásne pozorovať, to bude vo vašom živote rast.